when I throw it up. Start twerking like Miley. Takže čus. Som tu u môjho prvého videjka. A je tu so mňou Atrament. Hráme hru Farm Hunter. Je to skoro podobné jak Hide and Seek, onže ste zvieratá a môžete sa meniť na jaké chcete. Je to na serveri Hypixel. Ne! Ja som Hunter! A je to pre Origo. A ja som Hunter. A takže ja budem vlastne Seeker. Jak poznáte Hide and Seek, tak viete, o čo ide. Musíme proste chytiť alebo, no vlastne zabiť všetky zvieratá, ktoré sa hýbu. Čo sa nehýbu, tak to sú radšej neni. A ovca. Nijak porvuje kusezle. Kde? Ona sa premenila. Ja ho vidím. Čo je? Čo ti hrab? Jaký kačko zapla? Kráva jedna. Si nemohol hitovať. Kde? Ja som to toho zraz načučil, onže Filipovi som nehal s dielkou a sa neviem prečo mi to tak lagovalo, viete? Teraz to ide úplne pohodička. Bum. Uchni. Bum. Kde je kto? Zabil ťa? Čo si? Čo? Koň, kde si? Sa go zabij. Jo? Ja nie, kill assist. Nevadí, to som asistoval. 8 na 8 stalo. O, vidím. To zabijem ja. Ja vížu. Kámo, ja som teraz jedného skoro zabil, on uteka. Kámo, čo si? Čo si? Jo! Ja ťa musím zabiť! Kde si? On mi ho vyšel. Veď to má byť môj kill. A dobre som ťa ja našiel, že? Zmysel veška si povedal, že toľka ti sú pre mňa, takže tu niekde budeš, vieš? Bum. Ten posledný, kámo, toho musíme nájsť. To je bugnutie, ne? Ty si sa hýbal, ty malý. Kde si? On sa hýbal, ja som ho to videl. Vypadne tu. Kámo, on bude fajne skempený potom. Tu je toľko, kamo. Jo, zabil ho, vyhrali sme. Poď sa, buchni. Bum. Dáme ešte jednu hru? Tak dáme ešte jednu hru, no.
Presne tak. Budem zase Hunter, tak kámo. Teda bio. No tak na 20, 30 FPS mi to ide. To je dobré celkom. Давай! Blé. Jo! A Hunter si, že? No, tak to si Hunter. KS hneď. KS na takom blbom mieste pláne. Lol. KS som celkom dobrý skampenil. Čo trapeš, ak ty si není Hunter? No. Musím byť top 5. A musím byť top 5. Top 5 musím byť. Ne. Ale pomôžem ti. A som vlk. No. No, ešte zabite 4, jak sa mi to 5. Ne! Dásliva. Že skilla si. Kde si bol tam? Či to si nie ty? Nie. Hovno? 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 Jaj, no, ale za to dostaneš páne veľa koňov, keď to vypustíš. Zase som to videl. Stop. No. Hovno. Tu je. Hej. Mám hovno. Ja oskys. Ten oskys, ale už nežije. Step it up, top it all. Koník, ty sa hýbeš? No. Koníky, mŕtvé koníky. No, nešlo. Hej, koníku!
Tu menší strich, to nič, to je muzikant. Veď my to zase prehráme. Ovce, či sliepky, kámo. Potom mi napíšte pod video, či by ste chceli Strange Rushe, alebo úplne celé Any. No presne tak. Presne tak, toto by som chcel natáčať tú sériu s túto týmtom. Tým, že vraj, že Atrament sa volá, to neviem kto je. Presne tak, musí byť Oregone. No veď ich zabite, ja takto prehrám, zase prehrám. Dobre, nevadí, prehrali sme. Dobre, tak stretneme sa na spawne. Čo tam? Či zakončíme, uvítame, hej. Fuck logic. Kde si? Ty vajcovec, poď naľavo, keď sa spavneš. Keď sa spavneš, tak nie naľavo. Ani proste nechoď, nie naľavo. Poď. Ty si ani na tom lobičku není, tam kde je. Arcade Games Hypixel. A je to... Jakej farby to je to lobby? Je tam také... Tak to tu musíš byť, a prečo ma ťa nevyhľadal? To je jedno, tak toto je pre toto video všetko. Nezabudnite dať like. Atramentov channel v popisku. Natáča Šejko, tiež tí minihry z Minecraftu a asi nič. A má tiež intro pekné. Pomohol mi s týmto introm, za čo mu ďakujem. Tu je parkour challenge! No kamo, ja to ešte predĺžim asi. Ja som našiel nejaký parkour. No presne tak. Tak v ďalšom dieli budeme skúšať naše parkourské schopnosti. No kamo, ja som spadol. To sú radšej ani nedá, ale ne. Dobre, tak čus.